Bolo to ešte dieťa. Pre poznámky o akejsi zženštilosti sa pred časom postavilo na koľajnice a pripravilo samého seba o život. Akú zodpovednosť za to máme my dospelí, akú zodpovednosť za to majú politici a verejne činné osoby. A ako sa s tým vieme vysporiadať, ako sa vieme vysporiadať s nenávisťou, keď máme 20, 40 alebo 60 rokov. Či sme neznámi, alebo sme známe celebrity. Presne o tom si dnes povieme. Vítajte, volám sa Jana Kresťanko-Dybáková, v denníku SME moderujem reláciu Arena a túto diskusiu môžete sledovať vďaka skvelému projektu Hoaxy a podvody. Mojimi dnešnými hostkami budú Kristina Tormová, herečka. Áno, dobrý deň, ahoj. A pani doktorka Zuzana Juráneková, vítajte aj vy. Dobrý deň, ďakujem pekne. Pani doktorka z IPčka, čiže intervencia, ako náhle potrebujú deti nejakú pomoc, takže kvalifikovaná osoba. Teším sa, dámy, že ste si našli čas. Dámy, ako veľmi teda prerástla nenávisť do našich škôl a ako veľmi sme za ňu vlastne zodpovední my rodičia, politici? Pani doktorka, povedzme, začnite vy. Tak z tých našich skúseností, ktoré máme na našej krízovej linke pomoci v IPčku a aj v našich regionálnych pobočkách, kde sa stretávame s mladými ľuďmi, musíme povedať, že ten trend nenávisti alebo radikalizácie, nerešpektu a netolerancie voči inakosti alebo inému názoru je naozaj prítomný. A dostáva sa teda aj do školského prostredia a áno, veľkú úlohu v tom práve zohráva aj online prostredie, kde tí mladí ľudia tejto generácie sú digitálnymi domorodcami, čiže pre nich je to online prostredie absolútne prirodzenou súčasťou života. No, pani doktorka, a zhoršuje sa tá situácia, alebo je rovnaká, iba my povedzme ako mami ju vnímame intenzívnejšie a vnímame to intenzívnejšie aj práve cez tie prípady ako nešťastný 13-ročný Martin? Keď sa bavíme o tom, že či je viacej nenávisti v spoločnosti, ak sa pýtate na to, tak my môžeme mať naozaj ten dojem, že je toho oveľa, oveľa viac. Práve preto, že máme to online prostredie, ktoré je bezhraničné, ide v režime 24/7 a dostávajú sa k nám informácie, ktoré tej našej generácii, ktorá internet zažila v polke svojho života, to tak jednoducho nebolo. Ale nenávisť ako taká v tej spoločnosti bola. Veď pozrieme sa dozadu do histórie vojny, diskriminácia, nenávisť. Vždy boli nejaké útoky alebo nejaké prejavy, ale to špecifické, čím žijeme my teraz, je práve tá prítomnosť toho online prostredia a práve to, že tí mladí ľudia sú v ňom a trávia tam ten svoj život a nedá sa to vypnúť. To riešenie nie je ich vypnúť z online prostredia, pretože oni ho potrebujú. Kristina, ty si v takej špecifickej situácii, pretože ty si samozrejme veľmi známa herečka, ale ty máš zároveň aj dievčatá vo veku práve toho chlapca, ktorého sme spomínali. Dievčatá majú tuším 12 alebo 13 rokov. Budú mať 12 rokov. Ja mám syna, 5. Ktorý bude mať 13 rokov. Vieš ty so 100% istotou povedať, že... Táto otázka už je teraz zlá. Rozumiem, ale predsa len ju položím. Či ty vieš svoje dievčatá a ja svojho syna ochrániť, aby sa mu naozaj nestalo to, alebo dievčatám, že sa im budú pre niečo vysmievať a dokážeme ich ochrániť pred tou šikanou? Myslím si, že nie. Dokážeme ich iba naučiť, ako reagovať v takej situácii. A ja som kedysi sa venovala tak intenzívnejšie vlastne ochrane detí vo virtuálnych svetoch, ako som to nazývala. A vlastne som sa vždy dostala k tomu, že iba múdry rodič vie ochrániť svoje dieťa. Takže je to naozaj pre nás rodičov práca, aby sme sa my naučili. A rovnako ako sme deti učili, že sa je lyžičkou, ako sme ich učili ako si viazať šnúrky, tak ich musíme nejakým spôsobom sprevádzať aj týmito svetmi, ale na to musíme byť my múdri. A naozaj my nestíhame už teraz. To je jedna vec. A druhá vec je, že my napríklad zatiaľ teda dievčatá sú tak, že my máme celkom obmedzený prístup k tým sociálnym sieťami. Oni nemajú ani vlastne telefón, tablet, ani takéto veci, že nikdy sme to nemali. Ale to nie je, že ich chránim nejak na silu, alebo že sa bojím. Prosto takto to u nás máme prirodzene. Čiže ja to zatiaľ nejak intenzívne nepociťujem, ale samozrejme tú nenávisť alebo tú šikanu vidím v škole, ktorá sa deje teda v tom reálnom priestore, nie virtuálnom. A zároveň ja vlastne na škole učím divadelný krúžok, takže som dosť v kontakte s deťmi v tomto veku. A zatiaľ to nejak nie je v našom živote úplne nejak, že intenzívne, ale vidím, čo tam tie deti riešia, že sa cítia nesvoje, napríklad nevedia o sebe povedať niečo pekné a podľa mňa toto sú
akože veci, na ktorých by sme mali my ako rodičia makať na to, aby naše deti boli chránené. Pani doktorka Kristína povedala jednu vec, že múdri rodičia, ktorí teda aj pracujú so svojimi deťmi. Ale nie každý rodič je múdry, nie každý rodič je zorientovaný a nie každý rodič chce viesť svoje dieťa k tolerancii. Ako pomôcť dieťaťu takéhoto rodiča a ako pomôcť dieťaťu, ktoré je šikanované? Pretože veľmi často deti týchto rodičov sú vlastne agresori. Ale my potrebujeme pomôcť obidvom deťom. Tak ako s tým naložiť, ak sa to dieťa žiaľ narodilo do rodiny netolerantných rodičov, možno dokonca extrémistov? Ja by som ešte doplnila to, čo hovorila Kristínka, a takéto najuniverzálnejšie, že to, čo tie deti potrebujú, je pocit absolútneho bezpečia. Že to je pre nich kľúčové. A či rodičia poznajú názvy všetkých internetových platformiem alebo sociálnych sietí. Nemáme šancu. To nemáme šancu, presne tak. A že to moje odporúčanie je, že ak chcete o online svete niečo vedieť, opýtajte sa tých vlastných detí, pretože oni vám to povedia. Oni nám to už aj hovoria takým jazykom, kde len polovicu toho rozumieme, Kristína, si to máš rovnaké. Presne, a že to je krásna ako keby šanca, ktorú nám tí mladí ľudia dávajú, a že vieš čo, ja nerozumiem vôbec, čo si mi povedal, ale fakt ma to zaujíma, vysvetlíš mi to, hej? Alebo prídem za tým mojim dieťaťom a poviem mu, že vieš, na mojej dinosaurej sociálnej sieti menom Facebook dneska písali, že na tej tvojej sa deje toto. Ako to vnímaš? Zachytil si? A že my naozaj nepotrebujeme v tomto byť dokonali a v tomto mať ten balík vedomostí, pretože oni to naozaj vedia oveľa, oveľa lepšie. A ak sa zbavíme ako rodičia alebo tí dospelí, ktorí sme pri tých deťoch takého toho pocitu, že ja som ten dospelá, ktorý vždy musí mať pravdu a všetko vie, tak potom nám to oveľa ľahšie pôjde sa k tomu ich svetu dostať. No ale to teraz je ten ideálny svet. Naozaj o tých rodičoch, ktorí chcú. A čo s tými rodičmi, ktorí nechcú? Tí, ktorí nechcú, tak a teda to dieťa zažíva nejakú šikanu a nemá tú podporu doma, hej, že bavíme sa o tomto modeli, tak pre neho je to kľúčové, aby mal okolo seba ďalších iných ľudí, ktorí mu ukážu aj iné spektrum toho, kde je pomoc, kde zažiť to prijatie, kde je to bezpečie, kde o tom, čo prežíva, môže zdieľať. Hej? Čiže ak vieme napríklad z pozície učiteľky alebo vychovateľa, trénera, že mám tu nejaké dieťa, ktoré zažíva niečo, čo zažívať nemá, že mu naozaj niekto ubližuje a že v tom domácom prostredí nemá tú podporu, že to tam niekto bagatelizuje a že ho zosmiešňuje, že nedáva ako keby význam tým jeho ťažkosťam, veľmi potrebujeme, aby zachytil tú pozitívnu reakciu a tú podporu v tom vonkajšom svete. Pretože tam je veľké riziko, že ak to dieťa zažíva tú šikanu a ten systém okolo neho nezafunguje, či už doma, alebo v tom školskom prostredí, treba alebo voľnočasovom, tak ono bude hľadať to prijatie. Bude hľadať to miesto, kde bude vypočutý. A otázka je, kto a kedy mu na to odpovie. A my z tých našich skúseností vieme, že mladí ľudia chodia na sociálne siete, na Discord, na Twitch, kde hrajú hru. My dospeláci vidíme, že zase pri tom sedí a zase len hrá tú hru a čo tam tak akože zabíja ten čas, ale 80% rozhovorov pri hraní tých hier je o živote, o tom, čo ich štve, kto ich naštval, kto im zlomil srdce a žiaľ, na tej istej sociálnej sieti sú aj tzv. Ideologickí groomery alebo sexuálni predátori, ktorí presne čakajú na týchto mladých, zranených, frustrovaných ľudí a ponúknú im ten pocit zážitku a vypočutia a pomaličky si ich stiahnu do nejakých uzavretých skupín, sociálnych sietí, kde naozaj už potom dochádza k takému zacikleniu, volá sa to, že echokomory, kde zrazu dostáva len jednotvárny obsah a môže byť naozaj ten radikálny, kde sa pestuje nenávisť, hejt, absolútna netolerancia voči nejakej inakosti, kde sa ponúkajú jednoduché a instantné riešenia na zložité veci a tam už nemáme šancu preniknúť s nejakým iným názorom, lebo si ich tam pekne zacvakli. Ale ja si myslím, že toto sa dá ľahko použiť aj na dospelých ľudí. Jasné. Že vlastne, ak si to niekto nevie úplne predstaviť, tak aj my, keď sa máme zle, tak vlastne podľapkanie od hocikoho, alebo napríklad
potešenie sa prečítanie si bulvárneho titulku, že niekto sa má zle, nám urobí vlastne dobré. Hej, že vlastne toto je také zvláštne ľudské, že ten náš mozog reaguje takýmto spôsobom a strašne ľahko sa naplňa prázdny pohár. Ono je to asi to typické slovenské, nie? Že keď mne zdochla koza, nech susedovi zdochnú dve. A môžem prepáčiť, ja som taká delulu, riznutá dobrom, aby som hovorila týmto jazykom, ale ja napríklad okrem iného som akože aj občianska aktivistka a influencerka a snažím sa naozaj komunikovať tieto témy, vlastne aj s IPčkom som spolupracovala veľa a tak ďalej, že napríklad naozaj funguje to, že dávať rodičom iným inšpirácie, ako z tých detí spraviť tolerantnejších ľudí. A teraz nehovorím, že nejakí rodičia, ktorí sú extrémisti a naozaj, že nenávidia nejakú menšinu alebo tak, ale že naozaj to brutálne funguje, že ja dám len ako príklad to a robím to naozaj veľmi zámerne na tých mojich sociálnych sieťach, že napríklad sme pomáhali africkým deťom vlastne cez takú nadáciu a vlastne tam môžeš prispievať dieťaťu na školu a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne my sme naplnili cez moje sociálne siete vlastne celý program, kde bolo 200 detí, potom ďalších 200 detí a sa nám podarilo vlastne dostávať detský domov a hovorím to iba preto, lebo samozrejme, že to prinieslo strašne veľa hejtu, ale mne píšu ľudia, rodičia, aké to bolo pre nich dôležité, že oni vidia na tých deťoch svojich, ako ich naraz si píšu s nejakým dieťaťom v Afrike, si posielajú listy. Naraz je to skrátka, že tam niekoho mám, kto je v inej farby pleti, kto je vlastne, že bez rodičov, začnú sa o to zaujímať. A ja si myslím, že aj šírením takýchto príbehov a pomoci sa dá podporiť aj rodičov, aby objavili niečo, čím vlastne vedia zase podporiť to dieťa. Ja viem, že je to trošku naivné, ale ja mám proste naozaj spätné väzby, že to šírenie pekných vecí naozaj funguje strašne dobre. A je viac pozitívne spätné väzby alebo tej negatívnej? Na toto, či všeobecne? Všeobecne. Všeobecne všeobecne je viac peknej, ale ako keby to zase ten mozog, to je tá amygdala, ktorá vyhodnocuje, že buď bojuj, alebo utekaj. To je ten starý mozog, jak sa hovorí vlastne tá časť mozgu, kvôli ktorému sme zachránili svoj život, keď nás naháňal nejaký predátor, tak tam je zaujímavé, že viac zarezonuje to negatívne, aj keď toho pozitívneho je viac, takže tam treba potom veľmi racionálne so sebou pracovať. Asi to. Áno, toto sú princípy aj v žurnalistike známe od polovice 19. storočia. Pani doktorka, pokiaľ ale naozaj hovoríme o tom, že ako pracovať s tými deťmi, ktoré povedzme sú šikanované alebo šikanujú a teraz nevedia nájsť nejaké to prijatie, nevedia, že kam ja pôjdem a viem, že to nejako riešiť chcem. Čo majú urobiť ako prvé, keď vedia, že domov nemôžu prísť. My sme videli, a môžeme to povedať úplne otvorene, že vrah zo Zámockej nemal doma rodinné prostredie, ktoré by nejakým spôsobom bolo tolerantné. No a to je presne, ako som aj spomínala, že my často ako ten vonkajší svet do tej rodiny máme minimálne šance zasiahnuť. Preto je dôležité, ako ovplyvníme tú ostatnú časť toho dňa alebo toho života toho dieťaťa. Či je to človek, ktorý niekomu ubližuje alebo je mu ubližované, obidvaja potrebujú pomoc. Každý má nejaký ten svoj príbeh, prečo sa to deje a obe tie skupiny potrebujú pomoc a nie len oni. Ešte sú tam tí, ktorí to možno vidia a zažívajú to z pozície možno nejakého pozorovateľa alebo pozorovateľík, ale aj oni sú tým zasiahnutí, aj keď to na prvý pohľad nie je vidno. To dieťa, ktoré zažíva šikanu, ono má naozaj tak podlomené sebavedomie, sebahodnotu, má pocit, že je nič, že to je taká obrovská rana do toho života, že oni zúfalo veľmi a potrebujú vidieť to, že niekto vidí, čo sa mu deje, niekto to osloví, niekto mu povie, že to nie je fér a niekto mu povie, že som tu. A častokrát aj tá naša skúsenosť napríklad od mladých ľudí, ktorí nás kontaktujú kvôli tomu, že ich kamarátovi sa niečo takéto deje, tak to, čo my ich v tom podporujeme, je napríklad to, že keď to bude pre teba bezpečné, tak chod za ním a daj mu najavo, že to vidíš. A že niekedy naozaj nepotrebujeme veľké gestá,
potrebujeme malé, ale silné gestá, ktoré vrátia tomu dieťaťu tú hodnotu a to, že nie je na to úplne samo. To kľúčové je, aby na to nezostávalo samo. Je to asi aj o tej všímavosti, že naozaj sa všetci musíme pozerať viac okolo. Ale je to strašne náročné. Vlastne aj, lebo v podstate vidím to na tom divadelnom krúžku, že tam každé dieťa prináša nejaký problém, hej, že je to pre mňa hrozne naraz zaujímavé, že koľko je toho veľa a že vlastne, že akože to sa nedá vlastne obsiahnuť. Vieš, že je to hrozne toho veľa. Oni majú strašne veľa rán, tí mladí ľudia. A že chceš, ale nemôžeš a nevieš riešiť všetko a je to asi náročné na také vnútorné spracovanie. Nech sa páči, pani doktorka, pokračujte. A že možno, že len to, že my nemusíme riešiť tie konkrétne všetky témy. No tak to nie. Ale že práve naozaj to, že vieš čo, som tu, počúvam a veľakrát im stačí to, že počúvame, že preto nám narastli 2 uši, aby sme viacej počúvali a iba jedný ústa, aby sme menej rozprávali. Lebo my máme tie tendencie dávať také tie zaručených 10 rád a urob toto a urob toto. Ale veľakrát tí ľudia naozaj nemajú na to silu. A to sa bavíme aj o dospelákoch, že ja teraz ani nevládzem tam ísť a vypýtať si tú pomoc. Alebo nevládzem toto a toto urobiť. Ja len potrebujem, aby si tu bola alebo bol a počúvaj. Ale preto máme v rámci škôl mali by sme mať školských psychologov, podporné týmy, proste naozaj ľudí, ktorí majú šancu zachytiť tú atmosféru v tej škole a robiť nie intervenčné, ale ideálne ešte tie preventívne kroky preto, aby tá škola bola bezpečná, aby tam bola rešpektujúca atmosféra, aby sa učili konflikty riešiť iným spôsobom, ako násilným alebo útočným, že to je veľký kopec práce ešte predtým a už len tá posledná veta, že prečo je to pre tých mladých oveľa ťažšie ako pre nás dospelých, je, že sa to deje v tom najťažšom vývinovom období, kedy oni sa formujú, celí sa menia, chcú byť strašne veľkí. Ja im hovorím, že sú to takí kraby, ktorí narastli a už im je ten pancier malý, čiže ho zhodili, ale ten krab, keď dáva dole ten pancier a je narastený, on je mäkký. On ešte potrebuje nejaký čas, kým mu zase ten pancier stvrdne. Čiže oni sú presne takí istí, že veľkáči a všetko chceme ísť riešiť sami, ale sú zraniteľní. A na rozdiel od nás dospelákov, ktorí sme už trošku tak oplieskaní tým životom, už sme si aj niečo prešli, my máme nejaké tie skily, tie zručnosti, tie stratégie, ako to asi riešiť. Ale im táto skúsenosť chýba a keď ich myslenie je nastavené, že čierna-biela, hej, že buď takto, alebo takto. A zároveň teda najviac potrebujú tú pomoc, ale najmenej ju hľadajú tých dospelých. Ako si ty hľadala pomoc, Kristína? O tebe sa vie, hovoríš to otvorene, čím podľa mňa naozaj, a skladám klobúk, pomáhaš mnohým, že otvorene nemáš problém hovoriť s tým, že si teda vyhľadala terapeutickú pomoc. Čiže čo sa stalo, v akom momente si povedala, že teraz je tá chvíľa a potrebujem nejakú externú pomoc, že to nezvládnem spracovať len cez jogu a meditáciu? Alebo cez divadlo? No, ale tak to je 20 rokov dozadu, hej. No, ja som sa chcela mať dobre. Ja som sa nechcela mať zlé a vďaka Bohu som z komunity, alebo vyrastala som v komunite, lebo tá komunita je tiež veľmi, veľmi dôležitá vlastne pre to dieťa, že nie len tá rodina, ale aj to, s kým sa tí rodičia kamarátia a tak, že toto ja veľmi mojim rodičom ďakujem, že sme v tomto boli vždy takí otvorení, takže mňa nenapadlo, že to je hanba, ja som sa iba chcela mať lepšie a preto som o tom začala aj hovoriť, keď ešte o tom nikto nehovoril, lebo vtedy ešte ani na internete neboli o tom také veci, že depresia, a prešla som cez endokrinológa, cez gynekologičku, som nevedela, že čo to je vlastne. Až k našej jej kamarátke, ktorá je psychiatrička, potom aj k psychologičke a vlastne začala som teda, aby som sa vrátila k tomu, že začala som hovoriť o tom preto, lebo som zistila, že sa s tým dá niečo robiť a že ľudia sa môžu mať lepšie a považovala som to za samozrejmosť poskytnúť túto informáciu aj ďalším, hej. Že... A sledujete, ako z tej uzavretej polohy teraz prešla do tej otvorenej? No poď, pokračuj. Vieš čo, ja som tu hlavne z toho uzavretá, že ja si fakt predstavujem, že čo všetko tým deťom hrozí, ale vlastne aj to, čo Zuzka, lebo ja som nevedela vôbec o tom, čo si rozprávala samozrejme v úvode tie hry a tak. Ale že zase platí to, že iba múdry rodič vie pomôcť. Že bohužiaľ, alebo našťastie, je to rodičovstvo asi teraz náročnejšie, než bolo v minulosti a hlavne aj my sme deti, ktoré boli vychovávané v tom, že áno, dostala si pozemku, asi si to zaslúžila. Ja som napríklad mala
celú základnú školu 2 zo správania a pokarhania riaditeľom školy a ja som vlastne vôbec nevedela prečo, lebo ja som nemala pocit, že som niečo zlé urobila a bolo to veľmi ponižujúce. Teraz už viem, že sa to niečo, čo som urobila, sa volá ADHD a viem, že vtedy by sa ku mne asi pristupovalo inak. Čiže my máme teraz naozaj možno trošku náročnejšiu pozíciu v tom, že nepovieme dieťaťu iba, že nereu, to ti nepomôže, lebo my vieme, že pláč uvoľňuje endorfíny a to sú hormóny šťastia a že keď to dieťa pláče, tak je to vlastne veľmi zdravé a fajn návyk, hej. Ale je to pre nás rodičov proste oveľa väčšia záťaž. Tlačíte na seba veľmi, ale to je prirodzené, že my zase, sme pod tlakom mňa to aj vlastne vďaka vám, to vzdelávanie sa v týchto témach vlastne učí pomáhať aj sebe, čiže ono to má akože aj dobré tak to má to prínos aj pre môj život, že naraz viem povedať nie, lebo to učím deti, vieš, že... No, pani doktorka, že toto je výborné. Tiež dôležitá vec, ktorú Kristína povedala. Vieme my, generácia ľudí, ktorí sa narodili, my sme 82. rovesničky... 82. Čiže my sme vlastne základnú školu a začiatok gymnázia v podstate absolvovali naozaj v tých 90. rokoch, kedy tá šikana bola prítomná, všade bola tolerovaná nejakým spôsobom. Nevymýšľaj si, nie? A hlavne nejaké následky neboli vlastne riešené, alebo nejakým spôsobom sa nepatralo veľmi po príčinách, tie postihy neboli nejaké radikálne, ak to naozaj nebol nejaký v úvodzokách vykričaný prípad. Čiže sme my dostatočne schopní, ale vo všeobecnosti, nie len ľudia, ktorí sa tým nejako zaoberáme, vo všeobecnosti sme schopní chápať tie naše deti a túto mladú generáciu. Ak aj chceme, ale sme toho schopní, lebo žijú úplne iné životy. Prosím ťa, povedz, že hej. Tak musíme si asi normálne povedať, že každá generácia je iná a že každú generáciu čakala nejaká výzva a že vždy tá staršia generácia nerozumela tej mladej a že to je úplne prirodzené a normálne. Hovoríme stredná, pani doktorka. Ale ja som myslela teraz moju babičku. Hej, že ja keď si predstavím, že ja som hrala Vibianu na ulici a moja babička na to absolútne nechápala, s pohoršením pozerala, lebo podľa nej... do seba loptu. Nie, podľa nej bolo efektívnejšie napríklad ísť kopať zemiaky alebo niečo a že v tom ich ponímaní to bola tiež strata času, hej, že vždy tá generácia pred tými deťmi pozerá na tú generáciu druhú zvláštne, že sú iní a čo len z nich bude. A teraz tejto generácii dávame často také tie nálepky, že snehové vločky a nič nevydržia a krehkí sú, ale oni majú oveľa viacej stresorov, zažívajú oveľa viacej stresorov, ako sme zažívali my. A je to spôsobené aj tým, že oni žijú aj ten digitálny svet, že sú non-stop tlačení do nejakého takého, že porovnávania sa. Do toho, že musia byť stále ako keby ad hoc prítomní, že im nesmie nič uniknúť, lebo ak im niečo unikne, tak potom budú mimo a nebudú vedieť reagovať na to, o čom sa bavia ich rovesníci. Čiže to je ten pocit, že nedostal si sa na 8-ročné gymnáziu, zničil si život. Hej, no to je niečo podobné. Ten tlak asi. na ten výkon, ktorý zažívajú, tak zažívajú nielen vo vzťahu ako keby k známkam, že čo sme zažili my, že musíš mať nejaké známky, ale oni ho zažívajú aj vo vzťahu k rodičom. Ty nie si dosť dobré dieťa, hej? Nenaplňaš tie moje očakávania. My sme sa báli trestu a záracha. Im je to jedno. Oni to zaakceptujú. Oni sa boja toho, že im ako rodič povieme, že ty si ma sklamal. A pani doktorka, ako si vlastne tie stresory všímať? Pretože my vieme vo všeobecnosti, dieťa je utiahnuté, pocikáva sa, nie je schopné byť v spoločnosti, je plačlivé a tak ďalej, to, o čom počúvame roky. Ale je táto generácia týchto mladých ľudí a týchto, povedzme, detí druhostupniarov v niečom iná vo vzťahu k tým prejavom? Všímať si niečo iné ako tieto bežné veci, o ktorých sa roky vie? Absolútne najkľúčovejšie je všimnúť si akúkoľvek zmenu, ktorá sa vymýka norma. A to naozaj môže byť aj to, že vám príde jeden deň k večeri a bez telefónu v ruke a vy si poviete, že yes, konečne to pochopil, že však o toto sa tu snažíme už pol roka, aby nevláčil ten telefón stále so sebou, ale v skutočnosti to môže byť aj signál niečoho úplne iného. Že šikana cez WhatsApp napríklad, je to tak? Áno, niečo sa mi deje v tom telefóne, je to pre mňa stresor a nechcem ho mať pri sebe. Alebo je to strata o veci, ktoré predtým robili radi. Už nechcem chodiť možno na ten krúžok, hej, alebo už nechcem chodiť medzi tých kamošov, že to môžu byť aj drobné zmeny v tom, že nemusí to byť hneď niečo takéto veľké a masívne. A je to na nás, aj na tej našej výzve dospeláckej, že či si to všimneme a ako to oslovíme. A
Toto nám nikto pri tom plodení detí nepovedal. Toto nám nikto... Ani za ruku aj to už bolo dávno. Kristina, ale ja som si tu urobila aj takú poznámku, že vlastne to, čo spája všetky generácie, je dobro a zlo. Čiže či ja viem nejako esenciálne reagovať na to, že toto je niečo dobré v spoločnosti alebo niečo zlé, s čím treba bojovať. Ja prejdem plynule možno k takej hre, v ktorej v súčasnosti účinkuje, že ja som ju videla minulý pondelok, Kristina, to je Požon Dance Club. A tam ako keby sme videli naozaj, že počas 150 alebo 170 rokov vidíme, ako cirkuluje to zlo v spoločnosti. Ako je vždy nejaká skupina ľudí, ktorá sa primkne k tomu zlu a k tejto spoločnosti sa primkne nejaká oportunistická časť spoločnosti, ktorá má veľmi, nazvime to, volatilné hodnoty. A vždy sú tu či gardisti, či nejakí vojnoví štváči, či neonacisti, či ktokoľvek, ale ako keby tu nejaká časť tej spoločnosti stále bola prítomná. Dokážeme vôbec poraziť zlo, alebo nechytá ťa zúfalstvo z toho, keď aj účinkuješ v tejto hre, že to zlo je ako keby neporaziteľné a nedokázali sme ho poraziť ani potom, čo nám tu naozaj zomrel Juraj a Matúš? Múdri ľudia nemajú radi, keď sa hovorí dobro, zlo a čo je dobro a čo je zlo, lebo to je tiež veľmi také, že by sa o tom dalo polemizovať, ale ja rozumiem tvoje otázke. My hovoríme o hraničných pozíciách, kde to je úplne jasné. Áno, dobre, len rada by som toto akože použila, lebo viem, že na to ľudia dávajú pozor, akože odborníci, že to nie je tak akože samozrejme. Aby som teraz bola akože chránená, rozumieš, pred hejtmi, ktoré mi prídu. Rozumiem, pre zápis. Ale vieš, minimálne to, odkedy hráme túto inscenáciu, vlastne rok a pol sa v našej spoločnosti toho udialo toľko, že vlastne každé to predstavenie je horšie a horšie, lebo vlastne to vidíme intenzívnejšie v súčasnosti a to, čo bolo v minulosti, rezonuje o to silnejšie, čo sa deje v súčasnosti. Už sme sa niekoľkokrát vrátili k vražde Juraja Matúša, toto je pre mňa, akože to je veľmi moja téma. Veľmi, veľmi silná pre mňa téma, lebo ja sa starám o veľa mladých ľudí a detí z queer komunity, ktoré mi píšu a nemajú pochopenie u rodičov. Dokonca k nám aj chodí jeden mladý pár domov, pretože vlastne rodina ich odvrhla a tak ďalej. Hej, že a teraz napríklad to hráš? A vlastne my to tam celé zahráme, že tam sa hovorí, že v podstate na Slovensku je alebo v našej krajine je v podstate človek v bezpečí, ale nemôže byť novinár. A vtedy len náš bubeník dá činel. Alebo gej. A to je vlastne celé, ako je to tam zahrané. A teraz ten moment, kedy pozriem normálne zimovrievky, buchne o ten činel a naozaj v prvom rade sedel Roman samotný, aj Rádka tam bola vlastne, ktorá prežila tento útok a vlastne to ti stále znova sa ti to vracia a ty tomu vlastne nerozumieš celému, pretože ja vôbec sa nechcem, nie je to zastávanie sa vraha Juraja Matúša, ale keby tomu chlapcovi bola poskytnutá pomoc, keby ten chlapec sa mal dobre, tak sa toto nestane. To je prvá vec. Zároveň by sa nestal obeťou samovraždy. Tí rodičia, viem, že odmietli psychologickú pomoc. Čiže teraz, ak sa bavíme o tom dobre a zle, to bol chlapec, ktorý si myslel, že svet je zlý a preto sa chcel pomstiť. A to nie je v poriadku. Druhá vec. To zlo, že vlastne sa tu ďalej kydá ešte aj po vražde Juraja Matúša na queer komunitu, je tak za hranicou, že to je šialené. A že namiesto toho, aby vládni predstavitelia pomohli queer komunite. Veď aj sa im zrušili všetky dotácie proste z FPU a tak ďalej, hej, že normálne ich odkopli po tomto všetkom, vymysleli si nejakých 72 pohlaví, čo je zase zlo, lebo zase, čo je zase zlo, lebo to je zase len strašenie ľudí, ktorí o tom vedia málo. Ako sa môžete bať pohlavie. Hej, že to je zase zlo. A teraz sa tí ľudia vlastne ešte zastávajú niekoho, myslím napríklad teda Bombica, ktorý hajluje a za ním stoja. Že to je celé zlé. Toto sú hodnoty proste zlé a tam presne to, že tam nemám o čom polemizovať. Dôkazom je aj tento chlapec, ktorý sa stal obeťou samovraždy pred pár dňami z týchto istých dôvodov. A mňa proste fascinuje aj v kontexte toho predstavenia, že ľudia používajú zlo na to, aby dosiahli moc. A oni o tom ale vedia a vlastne
im je tá moc prednejšia už ako ľudské životy. Takže toto je ako keby aj súvislosť alebo paralela s tou našou inscenáciou Požon Dance Club, že vždy to bolo o moci. A toto sa tu teraz deje v priamom prenose a im vôbec nevadí, že tu umierajú ľudia a či už by sme išli cez Luciu Plavákovú alebo hocikto, akýkoľvek útok na queer ľudí, tak tu normálne zomierajú ľudia. Čiže to je pre mňa zlo. A to je pre mňa tá paralela s tým, čo sa dialo v minulosti a my sme úplne blbí proste. Ďakujem, Kristina, to boli naozaj veľmi dôležité slova. Pani doktorka, sme nútení naozaj s tým zlom alebo proti tomu zlu neustále bojovať a nie sme schopní sa poučiť a vlastne tolerovať to, že je tu akákoľvek forma inakosti. Ja nehovorím teraz len v súvislosti s queer komunitou, ale čokoľvek, čo je iné. Zdravotné znevýhodnenie, povedzme aj to ADHD, o ktorom hovoríme, hej? Čiže nemusia to byť nejaké zjavné vonkajšie znaky, ale naozaj potrebujeme si vždy prejsť nejakou strašnou udalosťou. Povedzme holokaust, povedzme vraždenie ľudí z queer komunity, aby sme čakali na to poučenie, ktoré ale aj tak sa zdá, že neprichádza. Čo sa to deje v tých ľudských mysliach? Asi nemôžeme úplne povedať, že sa niektoré veci neposunuli v tejto tolerancii, že my sa tu teraz bavíme o tolerancii a sú skupiny ľudí, ktoré to majú jasno. Áno, my sa vlastne bavíme o jednej skupine ľudí plus minus. Že zase asi by nebolo úplne fair povedať, že sme sa neposunuli ako ľudia, určite sme sa ako ľudstvo posunuli. No vo vedúcich pozíciách sme nikdy nemali tak málo tolerantných ľudí v takom obrovskom rozsahu, ako máme teraz. Ja si to za 22 rokov alebo 24 rokov svojej novinárskej práce nepamätám. Ja sa na to naozaj hovoríme o 90 rokov. Získavajú moc, proste tak to je. Tak, že ja sa to chcem teraz pozrieť z pohľadu celej tej spoločnosti, že niekam sme sa určite posunuli a áno, žiaľ, história sa nejakým spôsobom opakuje. A to, prečo sú možno aj teraz zase také hlasnejšie tieto hlasy nenávisti, je, že to celé je postavené na strachu. A strach je niečo, čo je pre každého jedného z nás jednoducho niečo, kedy sa necítime dobre, cítime sa ohrození, máme pocit, že niekto na nás útočí, že nám chce zobrať tie naše hodnoty, tie naše presvedčenia, tie naše istoty. A žiaľ, vždy sa takémuto strachu a plodeniu aj nenávisti a polarizácie veľmi darí v čase kríz. A my sme tie krízy v poslednej dobe mali, že veľmi veľa ich bolo a išli sme z jednej do druhej. A nemali sme čas ako spoločnosti vydýchnuť, poučiť sa, implementovať z toho nejaké tie poučenia a posilniť sa a pripraviť sa na to ďalšie. Z pandémie do vojny, z vojny do energetickej krízy, environmentálnej krízy, do toho teroristický útok na Slovensku, že naozaj to ide a ten strach, ktorý tí ľudia majú, je absolútne akože relevantný. Žiaľ je využívaný ako jedna z tých najlacnejších, ale najfunkčnejších politických kampaní. Že to je aj odborníci, ktorí sa venujú marketingu a volebnej komunikácii, sa na tom zhodujú, že ak šírime strach, ak označujeme viník a viník, pritom ale nám automaticky zapnú tie obranné mechanizmy, a je pre nás oveľa jednoduchšie a pochopiteľnejšie, že ty za to môžeš, ty za to môžeš, ty za to môžeš. Zrazu vám to dáva zmysel. To sú tie skratkovité riešenia. A to sú tie kognitívne skreslenia, to sú skratkovité riešenia, to sú tie impulzívne konania na základe toho, že nám niekto vyburcuje emócie a vypne nám racionalitu. Áno, to sú tie fašizoidné tendencie, kde pomenujeme nepriateľa a potom prinesieme riešenie, ale na konci môže byť likvidácia nepriateľa, žiaľ. V tomto prípade naozaj ide aj o silnú dehumanizáciu tých ľudí, že títo ľudia sú menej, títo ľudia nám chcú zobrať toto a že popisujeme konkrétne osoby, z ktorých sa stávajú terče. Ak sa pozriem na prípad tohto 12-ročného chlapca, ktorý takto ukončil svoj život, tak to je, môžeme sa baviť o nejakej homofóbnej šikane, ktorý zasahuje jeho identitu. Tú, ktorá sa v tom období ešte len tvorí. A že žiť s pocitom, že ste nechcení v spoločnosti, nie v skupine chalanov, ktorí vás bijú na záchode, ale v spoločnosti ste vnímaní ako nechcení, menej cenní, rizikový, pliaga ako ten, kto za to môže. V 12 rokoch toto ústať bez pomoci je absolútna bolesť. Neviem si predstaviť tú veľkú bolesť. A keď fakt, že niekto zažíval tú šikanu, trebárs naozaj v tom školskom prostredí za to, že má možno nejaké, že je tučný, alebo proste, a to nechcem to ako keby, že čo je menej, čo je viac, to nie, ale že pri takejto nejakej tej šikane
možno je nejaká tá nádej, že tá škola zasiahne, alebo zmením tú školu a bude to lepšie. Ale pri tých homofóbnej šikane, že keď ste naozaj označovaní ako nepriateľ a nechcenosť spoločnosti, tak tam ten pocit tej nádeje sa naozaj veľmi stráca. To je priamy útok na identitu. Kristina, aké útoky, povedzme, aké typy útokov zažívaš ty ako známa osoba? K čomu sú skôr smerované? Sú skôr na vizáž, sú skôr na liberálnu politickú orientáciu, na to, že máš tetovanie, na to, ako vyzeráš, na to, ako hráš, na to, že si na protestoch. Čo je tá skupina, ktorá dráždi najviac? V tomto poradí. Výborné. Tak pani doktorka, môžeme dať slovo vám. Neviem ale si vybrať všetko povedz. ešte oveľa viac, lebo paradoxne, ako som hovorila o tých deťoch v Afrike, čo som dala ako príklad Pekna, ktoré naozaj, myslím, pomohlo veľa deťom, lebo ich to naučilo, že sa má robiť dobro. Tak vlastne ja som to celé začala sa tomu venovať preto, lebo mi nejaký hejter napísal, keď som ho ukazovala, že pomáham Ukrajine a písala som o tom tiež ako inšpiráciu, že prečo nepomáham radšej deťom v Afrike, že to je veľmi dobrý nápad. No kto vie, koľkým ľuďom pomohol tento človek, ale pani doktorka? Ale že, prepáč, iba chcem povedať ešte k tomu zlu a k tomu cykleniu sa, že ono sa tak hovorí, ale ja neviem vôbec, že kde je zdroj, ale dáva mi to význam a už som to počula viackrát. Že ako keby, keď zomrie posledný preživší nejakej veľkej tragédie historickej, že sa to ako keby musí zopakovať, pretože ľudia na to ako keby že zabudnú, lebo už to majú iba sprostredkovanie a že vlastne vtedy sa musí zase udiať nejaká udalosť, ktorá ich zase prefacka na chvíľu a potom zase. A dáva mi to zmysel, lebo veď akože my si rozprávame napríklad príbehy preživších z druhej svetovej vojny, či už z holokaustu, partizánov a tak ďalej. Môj manžel pracuje v Postbellum, kde toto je náplň ich práce a je to úžasné, ale aj tak, akože dáva to normálne zmysel, že... Len, pani doktorka, ako je možné, že potom naozaj aj pani Mosnáková, ktorá takto roky chodila, žiaľ, už je niekoľko mesiacov nie medzi nami, tak ona sama zažívala konfrontáciu s mladými ľuďmi, ktorí nechápali a nechceli veriť tomu, že ona je vlastne preživšia holokaustu a akým spôsobom sa vlastne možno naozaj vysporiadať s tým, že mám z niečoho strach, ako ste spomínali vy, ale veď nie ja som tá ohrozená, nie ja som queer človek, ten človek, ktorý má nejaký problém s vlastnou identitou, on je predsa ohrozený, tak prečo ja som ten, kto zo strachu útočí? Tak si to v tej chvíli vôbec nevieme my vyhodnotiť. Keď máme ten strach a máme naozaj tú záplavu tých emócií, tak tá racionalita nám vypína. A ešte ak dostanete do nejakého cyklu na sociálnych sietí, kde dostávate ten obsah, ktorý vám len to vaše presvedčenie potvrdzuje a často sú tie hoaxy postavené presne na tom, že sú postavené tak, aby vám rýchlo vyvolali tie emócie a zároveň, aby vám zapadli ako skladačka do nejakých vašich presvedčení a zároveň ponúchajú naozaj tie jednoduché riešenia na ťažké veci. Čiže toto je, že alfa a omega toho, že prečo my jednak sme veľmi náchylní na to tomu uveriť, lebo sa nás to bezprostredne dotýka. Zároveň nám niekto, kto je pre nás autorita, možno vysiela takýto signál a ešte sa aj dostávam na ten internet, kde sa o tom predsa píše, ale nie sme schopní s tými informáciami pracovať, relevantne ich vyhodnocovať, tie zdroje, odkiaľ pochádzajú. A áno, ak máme okolo seba ľudí, ktorí nám v tom presvedčení chcú nám ho trošku roztrieštiť a ukázať, že sa to dá aj inak, tak tiež to chce nejakú snahu tej druhej strany aj voliť ten spôsob komunikácie, aby ste sa nedostali do toho, že sa hádate s vlastnou rodinou, pretože vy keď ste na opačnom pole a poviete, že ale toto je hlúposť, toto, čo si myslíš, že kde si takú hlúposť proste čítal, tak ten človek nadobúda pocit, že vy ho vnímate ako dezoláta, ako hlupáka, ktorý má svoju pravdu a čo ho ponižujete a vy máte, a už zrazu sa aj v tej rodine dostávame do my a oni a vzdialujeme sa. Čiže na to, ak máme v tom našom okolí niekoho, kto možno je takto vystrašený a začne sa chytať týchto slamiek toho, že kto za to môže a kedy za to môže, tak je veľmi dôležité, aby to jeho okolie bolo vyzbrojené trpezlivosťou, láskavou komunikáciou a skúšali sa o tom rozprávať a podkladať to aj tými faktami. Ale je to... Čím hlbšie je v tom presvedčení ten človek, tým je to náročnejšie a v nejakom si momente aj tá rodina povie, že
Kristina, ty máš nejaký recept na toto? Ja by som povedala, že a to sa zase dostávame vlastne do tej témy, ktorou sme začali. Ako vlastne chrániť deti v tom virtuálnom priestore, pretože my musíme nielen deti chrániť, ale aj seba, ale aj napríklad našich rodičov alebo starších ľudí, ktorí nemajú informáciu o tom, ako fungujú napríklad algoritmy na sociálnych sieťach. A naozaj, akože to ináč my už musíme byť aký vyzbrojení deti schrániť henty. Hrozné to je. No, ale v skratke, môj manžel nepoužíva Facebook iba na pracovné účely a iba na spravovanie teda nejakej stránky, ale raz si tam vyhľadal takú ich pani rodinnú známu, aby sa pozrel, čo šíri, lebo videl, že to nie je úplne v súlade s kostolným poriadkom a raz na ňu klikol, raz si ju tam našiel, aby si to preskroloval. Odvtedy, sú to azda 2 roky, ho trekujú iba hoaxy, konšpirácie, infovojna, hlavný denník, neviem čo všetko. Toto je to, čo sa mu tam objavuje v tom newsfeede deň čo deň, pretože vlastne tie algoritmy sú nastavené tak, že keď raz na to začnete klikať, vy už nevidíte iné informácie. Vy už nevidíte pravdu z V, vy už vidíte iba pravdu z U. A to naozaj, keď ide každý deň a vy neviete, že to je len odžup toho algoritmu, vy nemáte dôvod predsa tomu neveriť. Je to tak a teraz si len naozaj neodpustím poznámku, že ak ľudia nevedia, čo s týmto robiť, máme viaceré staršie vydania, relácie, hoaxy a podvody, kde sme na toto dávali aj rôzne rady a kde nám odborníci hovorili, že ako s týmto pracovať a ako vlastne fungujú aj siete. Ďakujeme. Ale vieš, že vďaka Davidovi Puchovskému, ale pani doktorka, povedzte ešte. Počkaj, Zuzka, niečo ešte. Len som sa povedať, že toto robia občas aj mladí ľudia, že oni síce nie sú aktívni na Facebooku, ale majú tam vytvorené tie kontá, aby sa lepšie a rýchlejšie vedeli na tie iné sociálne siete prihlásiť a občas sa idú pozrieť, čo robia ich rodičia na internete. A verte, že tiež sú z toho šoknutí a tiež sa pýtajú, že čo s tým? A na toto chcem zareagovať, lebo čo s týmto robiť? Práve preto, že nechceme tých príbuzných stratiť. Čiže nejde o nejakých extrémistov, ktorí nám môžu byť v úvodzovkách ukradnutí, ale sú to ľudia, s ktorými sa navštevujeme, s ktorými nechceme nejakým spôsobom prerušiť kontakt. Chceme, aby ich tie naše deti ako svojich starých rodičov navštevovali. Ale čo sa s tým dá robiť, keď vieme, že uviazli a sledujú videá extrémistických politikov a tak ďalej? Tak napríklad ja sa snažím ich učiť, že slová ako teploš, buzerant a podobné nemajú miesto, alebo cigán, vieme povedať Róm, čiže tu sme niekde úplne inde. A že progresívny a psychopat nie sú nadávky. Čiže vlastne vysvetľujeme niečo, nejakým spôsobom citlivujeme, čo vieme urobiť viac a robíme to dobré, ak to robíme takto? No ja som to aj trošku však naznačila, ale naozaj kľúčové je už len začať s tým citlivovaním toho jazyka, kultivovať ho, ukázať. A robím to aj ja bežne medzi mojimi priateľmi, ktorí povedia bezďák, socka, tak hovorím niečo, to človek bez domova. A 4-krát... Hluchí, slepí sú ešte nevidiaci, nepočujúci. Že to sú také... A vnímam to, že keď som to urobila párkrát, tak tí, ktorí chceli, tak na to naskočili, alebo minimálne to teda urobia predo mnou. A toto vy ste ma napríklad naučili úžasnú vec, Výpečku, a to milujem, že ako rozprávať o človeku, ktorý spáchal samovraždu, že je to obeť samovraždy. A presne vy ste to používali, keď sme sa o týchto témach rozprávali spolu veľa. A vlastne ja to odvtedy používam, učím to ďalších ľudí a presne vidím, ako to funguje, lebo sú v tom citliví a je to hrozne pekné, že to robíte. Čiže má to naozaj zmysel a význam. Takže ďakujem za toto. Takže áno, citlivovať ten jazyk, mať ho tak za svoje, upozorňovať citlivo. A opäť veľmi záleží o to, akým tónom to povieme. Ak to povieme, že vieš čo, že viem, že toto máme zaužívané, tak sme to povedali, že teraz sa to hovorí takto. A možno, že práve preto, aby si aj tie tvoje deti vychovávala k tomu a aby to používali správne, tak hovorí sa to takto. Alebo ja to tak používam. A ako keď poviem, že direktívnym a zase má ten pocit ten človek na tej druhej strane, že je hlúpy, že používa niečo nesprávne. Ja mám ešte jeden tip, že možno práve cez tie príbehy. Že možno naozaj cez príbehy, že povedať, že ale tento človek tvoj verejne činný obľúbený je gej.
Není, ale je. Lebo pozri sa, on už je 20 rokov so svojím partnerom, to si teraz vymýšľam, áno, fabulujem, so svojím partnerom a že oni sú úplne perfektní a majú spolu psa, lebo teda nemôžu mať deti, ale že to je fantastické. Alebo pozri sa, že tejto ženy, ona je lesbička a vychovajú s partnerkou dieťa. Pozri, toto je to dieťa, ono je úplne, že super, vieš, ona je veľká fanúšička tejto rozprávky ako tvoje vnúčatá, že možno... A hľada to spoločné. To spoločné. Toto napríklad Martin Poliačik veľmi pekne on sa tomu venoval tejto téme vlastne počas covidu, keď sa riešili teda vakcíny a tak ďalej, hej. A on vlastne hovoril, že presne, že postaví ten vzťah našťastie, neviem si vybrať, na úplne iných témach, ktoré nás spájajú a možno, že tých rodičov alebo starých rodičov nebudeme vedieť presvedčiť úplne, ale možno neprísť o ten vzťah kvôli tomu, že majú iný názor. Presvedčíme aspoň jednu polovicu našich dvoch starých rodičov, už to je úspech, nie? Nemali by mať naozaj ten pocit, že ich ideme ich presviečať. A tiež musíme im najprv urobiť to bezpečné prostredie, aby nás začali počúvať. Tak. Nesmú mať ten pocit, že na nich útočíme, že ich ponižujeme, že ich máme za menej, alebo že nie je v poriadku nemať iný názor. Je to v poriadku, ale že poďme si tie názory upratať naozaj tak, že na čo si dávať pozor, ako to vnímaš, prečo to tak vnímaš. A keď tam nie sú tie fakty, tak ich tam normálne citlivo prinášať. A fakt je super si dať aj tie telefóny vedľa seba a pozri sa tvoj algoritmus, čo ti ponúka, môj algoritmus, čo ti ponúka. A hľadať to spoločné a budovať to stále na tom vzťahu. A úplne v poriadku je pomenovať, a to má takú magickú moc zase, že vieš čo, zhodneme sa, že sa nezhodneme. A práve to pomenovanie je to, že my dvaja sa vieme zhodnúť na tom, že v tomto sa nezhodneme a máme odlišné tie názory, akceptujeme ich, vieme si to konštruktívne povedať, nejdeme do vývrtky, nehádame sa, neponižujeme, je, že a poďme si zahrať teraz, ja neviem, žolika. Aj keď sme sa nezhodli, možno o tom ten druhý začne minimálne rozmýšľať, ale na záver, lebo už budeme musieť končiť. Kristinka, povedz. Ešte, že jednu vec a zároveň chcem povedať naozaj, že je v poriadku, že pokiaľ tie vzťahy, či už kvôli tomuto alebo niečomu, naozaj nefungujú a sú naozaj veľmi toxické a každá tá návšteva tej rodiny je kvôli tomu obrovským utrpením, lebo to tam prerastá do agresivity. Neísť. Je úplne v poriadku tam neísť. A ja viem, že sú to rodičia, ja viem, že je to rodina alebo krstná mama, I don't mind, hoci kto, je v poriadku prosto ten vzťah nechať tak. A je to bolestivé asi pre obidve strany, ale alebo si povedať, že o čom sa nebudeme baviť. Áno. No a teraz práve naopak, dámy, úplne na záver. Keďže sme sa shodli na tom, že dôležité je cítiť sa dobre a cítiť sa prijatý, povedzte váš recept na to, ako sa cítiť dobre. Ako si sám v sebe vybudovať ten pocit, že ja sa teraz cítim dobre a cítim sa spokojne. Lebo tá pomoc je vždy na konci nášho ramena. Takže poďte vy, pani doktorka, najprv. Nech to máme odborné a potom možno aj také emo od Kristinky. Ten asi kľúč je naozaj, že vrátiť sa k sebe a mať sa rád a rada a naozaj sa správať k sebe, ako by sme sa správali k našemu najlepšiemu kamošovi. Alebo kamoške. No, alebo dieťaťu. No čo by som jej povedala, keby jej bolo teraz takto na nič, alebo toto si myslela, tak čo by som jej povedala? A povedať to sama sebe. A tiež je to nejaký nános tej našej generácie, že starať sa o seba je nejaké egoistické a musíš sa starať len o tých všetkých ostatných. A samochvála smrdí. A samochvála smrdí, ale na tomto nám to najpraktickejšie a najlepšie ukazuje situácia z lietadla. Keď je turbulencia, keď vám vypadnú kyslíkové masky, čo hovorí ten plán, že najskôr máte dať sebe a potom všetkým ostatným. Čiže ak chceme tie veci zvládnuť, aj tie výzvy, aj to rodičovstvo, aj tú svoju možno prácu, kariéru, tak bez toho, aby sme sa postarali sami o seba, to nepôjde. A neexistuje na to kľúč, pretože každý z nás je jedinečný. Každému funguje niečo iné. No mne keby povedať, že mám ísť behať, tak no go. Tak nejdem s tebou. Nie, ale... Nikto z nás troch dámy asi nejde behať. Ja som si teraz inak kúpila bežiaci pás, ale volám ho chodiaci, iba na ňom chodím. Ano. Ale to, čo je kľúčové, je objavovať a spoznávať, čo mi pomôže, čo mi robí dobre, kedy sa cítim dobre a pričom sa cítim naplnená. Kristinka, posledná veta od teba. Veta? No počkaj, ja mám takú filozofiu teda, ktorá sa volá, že dobro je a pod tým naozaj komunikujem, aj taký hashtag mám a ja si myslím, že v tejto dobe, kedy je naozaj veľa objektívneho zla, ktoré nemôžeme nazvať inak ako zlom, si myslím, že pokiaľ my budeme robiť dobro, nemôžeme
v neho prestať veriť, pretože ho budeme vidieť na vlastné oči, keď ho budeme robiť. Či už je to podpora nejakých organizácií, či už je to, že sa nebudem báť niečomu sa vyjadriť, alebo mám svoju obľúbenú predajkyňu notabene, alebo prispiejem deťom na onkológii. To je úplne skrátka jedno. Akékoľvek dobro urobíme, tak nám to dáva nádej, že to dobro je. Takže toto je taký môj slniečkarský recept. Budeme veriť v efekt snehovej gule, že? Tak, áno, motýlik krídel. Dámy, ďakujem veľmi pekne, že ste tu so mnou boli. Kristína Tormová, pani doktorka Zuzana Juráneková. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste nás sledovali, že ste došli až potiaľto a dostali ste sa možno aj k tej rade, ako si urobiť život lepším, ako byť možno tolerantnejší. Som veľmi rada, že ste verní projektu Hoaxy a podvody, lebo je veľmi dôležitý a teším sa, že sa uvidíme niekedy na budúce. Majte sa fajn, vidíme sa.